Áno, tu je ďalší, tu je vidieť veľmi dobre, že jak sa to rozpadáva a to je otázka času, že kedy to spadne. Tie kamene teraz stoja jak vojaci, lebo všetky kamene, ktoré sa už nakláňali dopredu, dozadu alebo nabok, sme takto dávali, ale ročne dávame opravovať okolo 50 kameňov, ktoré buď už popadajú, a keď popadajú, tak musíme ich aj lepiť. Ten odborník, čo to robil, povedal, že je to veľmi jednoduché, lebo dostať tzv. Lepidlo mamut, sa to volá, je to niečo ako silikón v tej tube a má to veľkú silu, drží to kameň s kameňom 22 kg na centimetr štvorcový. To znamená, že ozaj to silne drží a tým spôsobom my sami si vieme zlepiť tie kamene, ktoré sa polámali. Ďalšia vec, môžeme ísť ešte ďalej. Vidíte, že sme si dali urobiť chodník. Aj na tomto obrázku je dobre vidieť aj to oplotenie. Toto všetko by sme nemohli dať urobiť, keby nám to bolo schválené ako kultúrna pamiatka. Nechali sme asi 20 metrov oplotenia, tak hektárový cintorín takto oplotiť, to je dosť peňazí a ešte viac by to stálo, keby sme to pôvodné oplotenie, ktoré nemalo základy, respektíve keď malo, tak len tehlové základy a celý plot bol asi pol metra široká stehál a to sa už tie tehly rozpadávali a to by sme museli stále len upravovať. Tak sme jednoducho nechali 20 metrov na pamiatku, čo sme aj opravili, aby to videli návštevníci, že 200-ročný plot, lebo plot mal asi 200 rokov, tak to vyzeral. Ináč celé oplotenie je betonové a tie chodníky zo zámkovej dlažby sme tiež dávali na tie hlavné cesty robiť, lebo podľa halachy väčšinou sa nad hrobom nedávajú betonové kryty. To tiež z toho dôvodu, aby v prípade, že dojde Mešiaš, aby sa ten mŕtvý vedel vyhrabať z toho hrobu, tak z toho dôvodu aj padajú tie kamene, lebo nemajú žiadne základy. Majú len taký betonový kameň, na tom stojí ten pamätný kameň a padá doprava, doľava, čiže nemá to poriadne základy. Takže môžeme ďalej. Ďalšia vec, že máme tu jeden pamätník, kde po vojne boli pochované tóry, lebo tóry, keď sú zničené, tak sa musia pochovať aj talmudy, aj modlitebné knižky, ktoré sa našli vo veľkej synagóge a tam sa urobil taký pomníček. Toto všetko by sme nemohli robiť, keby pamiatkári povedali, že to tu nesmiete, lebo môžeme ďalej. Ďalší pamätník hneď pri vchode do cintorína, ktorý pripomína, že bolo vyše 3000, že bolo 3,5 tisíc odvlečených a z toho 3000 zavraždených našich súvercov. Môžeme ďalej. Tu zase vidíte veľký pamätník, ktorý máme v cintoríne blízko našich rabínov a tento veľký pamätník obsahuje 2735 mien, ktoré sa mi podarilo pozbierať, ktorí zahynuli počas holokaustu a každé jedno meno je keramická tabula. A toto určite by tiež pamiatkári nedovolili postaviť v tom cintoríne. A ja si myslím, a nielen ja, že majú tam mať svoje miesto, lebo to sú ľudia, ktorí boli členovia našej obce a nikde nemajú hrob. Tak aspoň toto je taký symbolický hrob pre všetkých, ale aj s ich menami. Môžeme ďalej. Tam zase vidíte tú veľkú pamätnú stenu, na čom sú meno aj s chodníkom. Takto vyzerá celkový pohľad na náš cintorín. Môžeme ďalej? Ja teraz, áno, ten druhý. A prednedávnom nás oslovil jeden
veľmi poriadny človek, jak by som povedal, zo Šamorína, ktorý je hlboko veriaci kresťan a z vlastnej iniciatívy sa naučil hebrejsky čítať. Teda neovláda hebrejštinu, len písmená a chodí a hľadá staré židovské cintoríny. On nás oslovil, že v Holiciach našiel pár náhrobných kameňov v jednom zanedbanom cintoríne. Takto ten cintorín vyzeral. Jedna taká tiež kresťanská organizácia zorganizovala brigádu, aby sme to išli vyčistiť. Tak sme si zobrali motorové píly, asi 5, bolo nás, myslím, 20 a išli sme to čistiť. Môžeme ísť ďalej. Takto to vyzeralo pôvodne. A tam už brigádujeme. Ešte môžeme ďalej. Vidíte, že to bolo ozaj ako prales. To bolo veľmi zarastené a stáli tam asi 3 náhrobné kamene, tak sme to čistili. Tu je jeden, čo odnáša to drevo. Veľké stromy tam boli a už sa objavovali postupne kamene. Nech sa páči ďalej. Tam vidíte, toto sú, neviem, či poznáte, doktor Feldmar, inžinier Štern, brigádnici, čo sme tam robili a potom ja som našiel nejakých príbuzných, ktorí tam mali pochovaného jedného predka a oni sú z Aškelónu, on je ortodoxný aj s manželkou, tak prišli a začali identifikovať svoje príbuzenstvo, rodina Fuchsová sa volá oni majú viacerých príbuzných ešte v Izraeli a dokonca poznajú viac ľudí, ktorí pochádzajú z Holíc, tak sa pozbierali na ten cintorín a podarilo sa mi dohodnúť priateľné ceny. Ešte, aby ste vedeli, že celé vyčistenie cintorína, oplotenie cintorína stálo okolo 7,5 tisíc eur. Čo je podľa mňa veľmi priateľná cena. My sme totiž zistili, že brigádnicky sa to nedá. Tam darmo sme vyrezali asi 30 veľkých stromov, o rok na to z každého stromu vyrast ďalšie 5. Takže to bolo treba vybrať aj s koreňmi a na to treba už mechanizmy. Takže jedna firma miestna nám pomohla. K tomu som chcel povedať, že systém je taký, lebo budeme ďalší cintorín takto čistiť v Balóni, je to isté a v Hornom Bare to isté. To sú malé cintoríny, ale je tam práce na tom dosť, že oslovíme miestnych úradníkov alebo starostu, aby nám dal tip na nejakých miestnych podnikateľov v tej dedine, ktorí majú nejakú techniku, čo nám pomôže, prípadne ich presviečame o tom, že to boli obyvatelia obce, žiaľ, počas vojny boli povraždení, nemá sa kto starať, ale takisto ako sa starajú o obecný cintorín a väčšinou sa o ten stará obec, tak nech sú takí láskaví, keď to dáme do poriadku, nech sa starajú aj o tento. Keby sme mohli ďalej... Reštartoval som počítač samozrejme. Áno, lebo rád by som ukázal ešte, že ako ten cintorín vyzerá teraz. Tam som prestal, že oslovujeme starostov a väčšinou, nie že väčšinou, doteraz ani jeden nepovedá nie. To je už iná vec, či to aj do budúcna tak zostane, ale všetci sú ochotní pomáhať v tom, že údržba cintorína už nebude naša starosť. Čiže oni to budú v tej sezóne pravidelne kosiť, lebo je ten cintorín pripravený do takého stavu, keď ozaj to treba len okosiť. Nejde to? Ešte toľko, čo je, kým to naskočí, že je veľmi dôležitá pasportizácia cintorínov, kým sa ešte dá. Lebo tie hroby, niektoré aj popadajú a lámu sa, ale niektoré sú už nečitateľné, ale pred 10 rokmi ešte boli čitateľné. Aby sme aspoň vedeli,
že kto tam je pochovaný. Najlepší príklad je, čo videl som na webke, Košice majú veľmi pekne pasportizovaný cintorín a my sme si to urobili na CD-čku, ktorý očíslovali sme tých vyše 2,5 tisíc hrobov. Prišli dvaja ortodoxní Izraelčania, ktorí urobili, jeden bol geodet vyučený a urobil mapu a presne popísal, že kto je tam pochovaný, čo sa dalo prečítať, ako sa volala matka a dátum, podľa hebrejský dátum, že kedy zomrel, to sme my pretransformovali na gregoriánsky dátum. Takže keď si niekto zoberie tu, nie je to v predaji, ale keď príde nejaká návšteva, tak v tom mnoho vecí nájde. Ja som tam navyše dal asi 1200 matričných dokumentov, kde je viac mien a podobne, takže môže rodokmeň nájsť ten. Ešte furt nič? Už sa štaršuje. Áno. Takže ja aj ukončím, čo som chcel povedať, len keď to niekoho zaujíma, tak za chvíľu tam naskočia ešte nejaké obrázky o tom, že ako vyzerá ten holický cintorín teraz. Je to ozaj, oplatí sa pozrieť, lebo teraz to už má formu v cintoríne. Ďakujem vám za pozornosť.